Jak lásku slíbit mám? Jak lásku slíbit mám? Jak lásku slíbit mám? A vábí většinou jen suché pedanty, to úsilí moc plodné nebývá, však láska z ženských očí čtená nežije jenom ve vězení mozku. Ani vaši vlastní sluhové nedostanou, co zasluhujou. Odveď ho ničemu a zavři ho. Zvedej šuky. Jdeme. Kotrbo, hoď sem na sekundu. Michale. Pripravujeme spolu s kolektívom ostravských hercov hru Williama Shakespearea Marná lásky snaha pre Shakespearovské letné slávnosti, ktoré sa odohrávajú tradične pod holým nebom na hrade. My sa snažíme v tej hre vlastne vystopovať, čo je za tými slovnými hračkami ukryté. A ja mám pocit, že sa nám to do veľkej miery aj darí, pretože samozrejme žiadna Shakespearová hra nie sú len slovné hračky. Shakespeare vždy vydobíjal z príbehov, ktoré spracovával aktuálne alebo súdobé problémy, vzťahové problémy, politické problémy a tak ďalej, ktoré sú natoľko vlastne presne odpozorované zo života, že sú tie hry aktuálne do dneška. Co jednou slíbil jsem, když nesplnil. Co jsem to řekl? Majestitelátko, zabečte si. Neslyší řezník. Děti ho nenabíjí. No a Marná lásky snaha sa venuje práve mužsko-ženským vzťahom. Takže myslím, že ak sú diváci zvedaví na to, čím sa líši mužský svet od ženského, ako to vyzerá, keď sa tieto dva svety stretnú v boji, aké to má následky, ako pred tým bojom vlastne nie je žiadna možnosť uniknúť, aké tragédie vlastne vznikajú z toho, keď človek chce uniknúť pred svojou prírodzenosťou alebo pred tým, čo mu nadelila príroda. To všetko v odpovede na tieto všetky otázky hra Marná lásky snaha dáva. Takže myslím, že naozaj, ak chcete sa niečo dozvedieť viacej o problémoch lásky, erotiky, sexu vo všetkých možných podobách, tak prídite sa určite na toto naše predstavenie pozrieť. Už jsme blízko zase jsme posunuli hranice našeho párového.